S Markýzou je každý večer výnimočný. V pondelky Ján Koleník žije ďalej svoju druhú šancu. V útorok Tomáš Maštalír dostáva nové lekcie ako pán profesor. V stredu vás čakajú inšpiratívne príbehy v extrémnych premenách. A vo štvrtok zasahuje Táňa Pauwolfová ako výnimočná Nikol. Mám to ešte stále nedochádza? To sa mi deje prakticky neustále. Bavte sa každý deň s vašou Markýzou.